Aký je to pocit? Aké to je teraz, keď horor prepukol v tvojom vlastnom dvore a nie u tvojho suseda v obývacej izbe? Aké to je cítiť strach tlakom na hrudníku, paniku, ktorú spôsobil ohlušujúci hluk, vidieť plamene horiace mimo kontrolu, budovy, rúcanie, hrozný zápach, prenikajúci do hĺbky plúc, hľadieť na nevinné oči pokryté krvou a prachom. Takmer storočie bola tvoja krajina vo vojne s celým svetom. Je čudné, že sa tvoji predstavitelia v mene slobody a demokracie zmenili na apokalyptických jazdcov. Ale musíš vedieť, že pre mnoho ľudí na svete, na tejto planéte, kde každý deň 24 000 ľudí umiera hladom alebo na nevyliečiteľné ochorenia, Spojené štáty nepredstavujú slobodu, ale vzdialeného hrozného nepriateľa, ktorý rozosieva vojnu, hlad, strach a skazu. Pre teba to boli iba vojenské konflikty na vzdialených miestach, ale pre tých, ktorí tam žijú, vojna rúca bombardované budovy, kde ľudia umierajú strašnou smrťou. Je to bolestivá realita, ktorá sa koná hneď vedľa nich. A 90% obetí boli civilisti, ženy, starí ľudia a deti, vedľajšie škody. Aké to je, keď horor zaklope na tvoje dvere, hoci na jediný deň? Aký je to pocit, keď obeťami v New Yorku sú sekretárky, obchodníci na akciovom trhu či upratovačky, ktorí platia svoje dane včas a nikdy nezabili ani muchu? Aký je to pocit, Jenky, vedieť, že 11. septembra sa dlhá vojna napokon dostane do tvojho domova? Tieto nástojčivé otázky kládol za mnohých z nás svetoznámy spisovateľ, autor fenomenálneho románu 100 rokov samoty a nositeľ Nobelovej ceny za literatúru Gabriel García Márquez v otvorenom liste Georgeovi Bushovi ešte pred 9 rokmi. Otázniky jeho spýtovania nás kľúčujú aj dnes a mnohé dokonca pribudli.